Tak, tak. Dominik vpravo. Jediné, čo robíš zle, zatni riť. Tak. Vpravo. Otoč. Otoč. Vpravo. Ruku viac dozadu. Pravú. A jedna ťahni. Pravú. Tak. Dobre. Vpravo. Otoč. Dobre. Široký chrbtový sval. Dobre. Hrudník z boku. Lepšie ako predtým. Lepšie ako minulé. Dobre. Dobre, Lepšie dobre. ako minulé. Dobre. 30. Rameno dozadu. A kúnam sa na kôl. Ramenom otočiť treba. Tak. Rameno naopak dozadu. Práve dozadu, ľavé dopredu, práve dole, ľavé hore. Tak, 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 tak. A práve dozadu. Tak. Pel. Dobre. To bude dobrá poza. Domino, jednu vec. Tú nohu ľavú, na ktorej pozuješ lítko, nedávaj až tak dozadu. Aby si mal trošku pokrčené v tom kolene. Nie až tak dozadu. Pokrč sa viacej do toho kolena. Tak, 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 tak. Hop. Dobre. Široký. Tak. Triceps buchni a roztiahni to. To je ono, to je ono, dobre. Tu je pekná bolda. Dobre? Spredu. Spredu. Tak. No, dobre, super. Gorilu. Gorilu. Dobre. Základný, no, daj. Dobre. Dobre, to nebudeme robiť. Základný. Základný. A dobre.